Čaute letkyne a letci, dnes si povieme ako sa lieta na Boeingu 737. Dostal som ponuku vyskúšať si riadenie tohto legendárneho stroja a čo je najlepšie, môžeš si to vyskúšať aj ty. Kde a ako, poviem ti neskôr v tomto videu. Samozrejme ide o simulátor, teda presnú kópiu kokpitu tohto stroja. Simulátory sú základom výcviku vo veľkom civilnom lietaní a bez nich by si pravdepodobne ani nemohol lietať na dovolenku. 4 biele. No, poďme sa teraz pozrieť, ako to išlo mne. Samozrejme, simulátor obsluhuje posádka, ktorá ti povie, čo zhruba máš robiť. Ak si pilot alebo ak si zvyknutý lietať na simulátoroch, zhruba tušíš, čo máš robiť. Ak nie si, všetko ti vysvetlia. A výrobe nejaká? 140. Hádam, hej. A skôr na brzdách na smerom. Keď budete mať 142, tak budete ísť tak pomaličky. Dobre, môžete. Ak by som mal porovnať Boeing 737 s malými lietadlami, na ktorých lietam, tak prvé, čo si všimneš, je rozdielná reakcia lietadla na pohyby riadiacou pákou. V malých lietadlách lietadlo reaguje okamžite a pohyby riadiacou pákou musia byť veľmi malé a jemné. Boeing naopak reaguje oneskorene a pohyby musia byť výrazné, aby lietadlo vôbec niečo urobilo. Tam 5, aby ste boli na levu stranu. Veľká výhoda simulátora je, že môžeš robiť veci, za ktoré by ti v skutočnom lietaní zobrali licenciu a asi aj rodný list. My sme sa rozhodli pre nízky prielet okolo Kamzika, takže nech sa páči, teraz si to môžeš vychutnať. Keď sa dole, tak už to nakladám, ale keď tam vidím, tak sa tak cítim, že sa nakladám. Tam sa vidím, že sa nakladám. Super. Nasledoval prielet okolo Bratislavského hradu, ostrou zatáčkou, opäť manéver, za ktorý by mi nikto nepoďakoval. Keď si to v správnom čase kontruješ, tak je to ako zrazu túto, berem ťa aj na výšku, aj na dĺžku. Áno, ja mám tiež takto pocit, že sa hýbam. Dám sa dole, skontrolujem a už nie. Petr Žalčaný dneska po obede, po robote spať nebudú. Určite, že a vidíš, že on sa nakladá. Tiež to vidíš to, hej. Ideš nejak rýchlo. Nasleduje nízky prielet nad dráhou Bratislavského letiska, ako keby sme boli na leteckom dni. Zakýva, jak na leteckom dni, vieš. Ale krídlavý doprava, doľava, to je pristávacia rýchlosť do dvojčiek. Vidíš, jak si to rozhádžeš rýchlo. Toto není MiG 29. Ja som to tak rozhádzal pri tých čížiakoch. Jak to buchne? Dobre, a teraz si dáme stupavú, Netrafili sme sa. sotovú. Asi ne? Aha. Počuť, ten pred nebol zvládol aj looping. Trochu nižšie. Neviem prečo. Na záver si skúšam pristátie na dráhe 3.1 Bratislavského letiska. No a není to jednoduché. Ako vidíš neskôr, skúšku by som asi nezložil, ale asi by sme to prežili. Není asi bratislavské letisko, či? Na záver, sľúbené info, simulátor Fly1 sa nachádza na Suchomite 1 v Bratislave a je otvorený pre verejnosť, takže ak si to chceš vyskúšať, neváhaj.